Čaute všetci, nachádzame sa na Liptove, konkrétne v Liptovskom Mikuláši na Liptov KP prvom ročníku a pri mne už stojí ďalšia súťažiaca z kategórie Bikini Fitness. Ahoj. Ahoj. Trošku sa nám prestal, my si ťa pamätáme, ale pre tých, čo zabudli. Volám sa Natália Lukačka a som z Bratislavy. Toto je tvoja prvá súťaž? Už som raz bola v roku 2016 v októbri na Tatranskom pohári, pardon, ale to bola len taká skúška. Takže ja to beriem, že toto je taká moja prvá súťaž úplne. Ako sa cítiš? Cítim sa super, nečakala som, že budem v prvej vyvolávačke, takže som rada a užívam si to. Čiže teraz čakáme na finále? Áno, čakáme, tak necháme sa prekvapiť a uvidíme. Aké sú zatiaľ tvoje pocity z toho celého súťažného dňa? Bol niečím iný ako ten tvoj spomínaný Tatranský pohár prvý? Tak bol určite iný, bol taký, ako by som povedala, taký pohodovejší, lebo bola som tu ja s babami, ktoré poznám. A celkovo tá príprava bola úplne iná, ako som bola zvyknutá predtým, takže len to fakt celý deň užívam a je to pre mňa zážitok, super. Aké bolo pozovanie na pódiu? Pozovanie bolo fajn, dala som do toho všetko, tak verím, že som sa páčila a uvidíme ďalej. Čo hovoríš na súťažnú prípravu? Bola v niečom odlišná od tých tvojich predchádzajúcich, teda predchádzajúcej? Bola určite iná, odlišná, ale dala som do toho všetko, dala som do toho srdce a snažila som sa čo najviac, takže už nejak bude. Takže ti ideme držať prsty a ešte sa ťa spýtam takto, čo budeš papať, keď teda dosúťažíš vo finále? Teraz ešte neviem, ale asi si dám hamburger. Ale práve, že teraz už nemám na nič chuť, mala som veľkú chuť na čokoládu, ale teraz mám chuť na vodu, takže ako prvé sa napijem. Máš aj nejaké predstavy o umiestnení? Nemám vôbec, ja som to ani nečakala, že sa dostanem do prvej vyvolávačky, takže fakt sa nechám prekvapiť a uvidíme, vôbec netuším. Budeme ti držať prsty a snad sa teda uvidíme už aj s pohárom na rozhovore po teda vyhlasovaní výsledkov. Držíme ti prsty. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. Čaute všetci, Liptov Cup v Liptovskom Mikuláši a pri mne stojí aj Natália Remiašová. Natália, ahoj. Ahoj. Ako sa cítiš teda dnes na tejto súťaži prvej v jarnej sezóne? Ale celkom pohode, je to v podstate moja úplne prvá súťaž, takže také zmiešané pocity, ale som rada, že som sa mohla zúčastniť. Takže také pohode, no dajme tomu. A aké bolo pre teba pódium? Celkom som si to užívala, myslela som si, že budem mať stres, ale akože cítila som sa úplne, takže tak akože vo svojej koži, takže sa teším, že asi to bude niečo možno, že pre mňa, že ma to tak pochytí viac. Teda ty nie si vo finále? Nie. Není som, nepodarilo sa tentokrát, no. Je to pre teba sklamanie, alebo to berieš ako takú prvú súťaž, ktorá ťa možno nakopne a teda, že máš na čom pracovať a čo zlepšovať? Určite to beriem ako také nakopnutie, že viem, kde v podstate na videu vidím určite, že kde mám chyby, v podstate, takže budem vedieť, že čo vylepšovať, ako prvá súťaž, takže určite to nebolo dokonalé, určite to nebolo moc dobré, takže beriem to také posúvanie vpred sa určite. Aká bola tvoja príprava? My si ťa pamätáme teda ako víťazku hlavne castingu Yamamoto a teda tvoja príprava finišovala od februára s podporou tohto sponzora. Aká bola táto príprava a záver tejto prípravy? No, vďaka Yamamoto v podstate a Jewel išla príprava akože úplne super. Ani som v podstate necítila nejaké, jak hovoria väčšinou baby, že proste majú nejaké problémy, že hladné alebo niečo, ozaj super. Aj som cítila, že som vďaka tým doplnkom, ja mám to zregenerovaná. V podstate ozaj vďaka ním tá príprava išla úplne super. Som strašne vďačná, že ich mám. Budeš teda pokračovať ešte aj na ďalších súťažiach na jar? Jasné, v podstate teraz sa chystáme Nitru, to ideme tiež len skúsiť a sústredíme sa na 21., čo je Hnúšťa, majstrovstva Slovenska juniorov, takže to je taká, že top, na ktorú sa sústredíme, takže tam. Bude aj jeseň, teda jesenná sezóna? Uvidíme, bavím sa s Žul, že možno, že vynecháme, lebo ja končím v podstate po jeseni už juniorky, takže uvidíme, či pôjdeme juniorky, alebo dáme pauzu a pôjdeme potom až ženy, takže uvidíme. Čo si už jedla, čo si už stihla zjesť? Mala som bielu snickersku a arašidovú kitkatku, takže asi tak nejak. Ňam. Tak pokračuj k papaní, my sa tešíme s tebou a určite nebuď sklamaná, pretože na prvú súťaž to je určite výborný výsledok. Ďakujem, ahojte. Ďakujem. Čaute všetci, Liptov Cup v Liptovskom Mikuláši a pri mne už stojí ďalšia súťažiaca z kategórie Bikini Fitness, ahoj. Ahoj, ja som Olivia. Hneď sa predstavuje, takých mám rada, takže sa nám predstav, odkiaľ si prišla a v ktorej kategórii si súťažila dnes. Volám sa Olivia, pochádzam z Prievidze a súťažila som v kategórii Bikini Fitness do 164.
teda čakáme teda na finále, alebo... Finále sa nekoná, ale nič sa nedie, lebo patrím ešte medzi juniorky, medzi ktorými budem súťažiť ďalšie 3 roky. To je pozitívna energia, teda dneska si to užila a nechýba ti ani to finále, že nebudeš doma plakať. Plakať určite nebudem a viem, kde mám do budúcna zapracovať. Čiže už teraz rozmýšľaš nad tým, čo do ďalších súťaží treba zlepšiť? Určite, to bude posing a ešte nejaké také detaily. A na ktoré súťaže ešte sa môžeme tešiť, že ťa tam uvidíme? Pravdepodobne Nitra, majstrovstva Slovenska a potom juniori Hňušťa. Čo jeseň? Teda nejaké dlhodobejšie plány. Plánuješ aj jeseň? Uvidíme, ako to bude po zdravotnej stránke. Čiže prečo si vlastne začala ty z Bikini Fitness? Ja som už predtým súťažila, ale v inej federácii, prvýkrát som v tejto federácii. A prečo som začala súťažiť? Lebo som videla dievčatá, ktoré sa o to zaujímali a chcela som to skúsiť takisto a ja zistila som, že ma to baví a chcela som v tom pokračovať, preto som prestúpila do inej federácie. Čiže ti budeme držať prsty a snáď ťa teda vidíme aj na ďalších súťažiach a snáď sa ti bude dariť čo najlepšie. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň, dovidenia. Všetci Liptov Cup v Liptovskom Mikuláši, pre mňa stojí ďalšia súťaže z kategórie Bikini Fitness, tak? Tak ahoj a predstav sa nám teda, odkiaľ si prišla a v ktorej výškovej kategórii si súťažila. Ahojte, tak ja som tu z Bratislavy, Zuzana Bartáková, som v tej výškovej kategórii do 169 cm, Bikini Fitnessky za FC Silvo Gym. Čakáme teraz na finále, alebo si nepostúpila? Áno, čakáme na finále z prvého vyvolávania, tak sa veľmi teším. Aké sú tvoje pocity? Strašná eufória, ja som to vôbec nečakala, takže som úplne nadšená. Je to ešte taký trošku väčší stres ako napríklad v semifinále? Ja si to ani neuvedomujem, asi by mal byť, ale pre mňa je to už skôr také, že a toto už doklepem, ale možno to príde asi 3 sekundy pod tými schodíkmi. Že už tých 20 minút bez jedla vydržíme. Ale mne sa vôbec teraz o jedle nesníva už, ja už ani neviem, asi snáď iba dať si široké tričko a nápiť sa. Že teda nevieš ešte, čo budeš prvé jesť, keď to... To viem, jesienku mám nachystanú. Možno, že tá ma otrávia, už ide nezvládnem. Takže aká bola príprava vlastne na dnešný deň? Príprava so 6-ročným dieťaťom bola veľmi výživná. Večer sme boli na pice, ráno som im nachystala raňajky, vyslala ich do Tatralandie. Kontrolovala, či jedla, pila, cikala, spala, čiže ja som tak pomimo, sestra ma naličila, nastriekal ma našťastie vládko pečenia, takže som to neriešila a proste som sa tak nejak objavila, takže tak pomimo všetkého. Že len vlastne, by the way, si tu dneska, okrem toho všetkého, čo stíhaš. V podstate, hej, som sa tu tak myhla a prežijem to a zase sa myhnem potom asi do auta spať. A na ktorých súťažiach teda ešte sa myhneš? Ešte by som sa mala myhnúť o týždeň v Nitre, tak to už sa tak výraznejšie myhnem, hádam, že už tá Nitra je bližšie, tak to zvládneme a potom, ak ešte budem vládať, tak Michalovcem. Je toto taká dobrá generálka pred majstrovstvami sveta, teda Slovenska? Určite aj pred Slovenskou, aj pred svetom. Ale áno, určite je to pre mňa taká veľká skúška asi všetkého, takže určite áno. Ja som to potrebovala. Tak ti držíme prsty, snáď sa vidíme, snáď ešte ťa tu dnes raz budeme mať aj s pohárom a s medailou a možno teda aj na ten svet, no, keď už som to povedala. Tak uvidíme, čo dovolí moje 6-ročné dieťa, ďakujem. Držíme prsty, ahoj. Ahoj, čaute.